Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Dámy a páni, konečne novela, ktorá rieši skutočné problémy občanov. Na toto sa čakalo. Konečne bude raj na zemi. Keď túto novelu zákona schválite, učitelia od nadšenia zrušia štrajkovú pohotovosť. Apple predsťahuje svoje sídlo do priemyselného parku vo Vranove nad Toplou. Bude viac práce, lepšie platy, krajšie nemocnice. Extrémizmus sa stane neznámym pojmom a Rumúni k nám budú chodiť na školenia o boji proti korupcii. Iba že by nie, ako hovorí Marian Čekovský. Za normálnych okolností by si táto novela nezaslúžila ani faktickú poznámku, pretože namiesto problémov bežných ľudí rieši niečo, čo kvalitu života 99% občanov na Slovensku nijako neovplyvní. My sa k nej však musíme vyjadriť, pretože táto novela ide obmedziť slobodu prejavu, čo je vôbec jedným z najzákladnejších ľudských práv a často jediným nástrojom opozície. Ak by sme to prešli mlčaním, ľudia by sa nedozvedeli, že lámanie demokracie pokračuje aj po voľbách a dokonca jeho lídrom už nie je najsilnejšia vládna strana súčasnosti, ale budúcnosti. A že k tomuto lámaniu ochotne asistujú aj ostatní koaliční partneri. Pre 4 z 5 predkladateľov je táto novela vôbec prvou legislatívnou iniciatívou v tomto volebnom období. Sú to Andrej Danko, Martin Glváč, Tibor Bernaťak a Andrej Hrnčiar. Páni, ktorí sú súčasťou parlamentnej väčšiny, ktorí majú tú možnosť prísť pomaly s čímkoľvek a majú istotu, že by im to prešlo. Znížiť dane, zjednodušiť podnikateľské prostredie, zvýšiť transparentnosť vo verejnom obstarávaní, urobiť niečo pre mamičky, pre mladé rodiny. Ale vy ste si ako vôbec prvý zákon, ktorého ste autorom, vybrali kladivo na opozíciu. Aj tým vysielate signál, kde sú vaše priority. Prečo to robí Smer? Tomu sa dá celkom rozumieť. Čokoľvek, čo odvádza pozornosť od kauzy Bašternák, sa zíde. Prečo to robí SNS? Aj tomu sa dá rozumieť, pretože netreba byť vyštudovaným politológom, aby človek vedel, že najväčší voličský potenciál má SNS práve medzi voličmi Smeru. Takže pri tomto zdanlivom spojenectve a empatii, kde sa kauzy zľahčujú a opozícia šikanuje, ide skôr o akési smrteľné objatie, ktoré už tieto dve strany v minulosti zažili, len v opačnej zostave. Prečo ale tomuto lámaniu demokracie v podaní Smeru a SNS asistuje ešte aj Most Híd, ktorého predseda, pán Bugár, pred zhruba 20 rokmi v tejto istej sále stál tu pred rečníckym pultom počas už spomínaného prejavu Ivana Lexu. V rukách držal transparent. Tomuto naozaj skrátka nerozumiem. Čo by ste vtedy povedali, pán podpredseda parlamentu, keby na druhý deň prišli poslanci Gašparovič, Lupták, Slota a zakázali používať vizuálne pomôcky v parlamente? Keby vtedajšia vládna moc takto zmenila rokovací poriadok, čo by ste na to povedali? Že dobre? Že ďakujem? V tejto novele sa často argumentuje, že ide o bežné opatrenia, ktoré sú aj v iných európskych krajinách, ale očividne ste nenašli jeden komplexný model, ktorý by platil v jednej krajine, a tak ste si povyberali to, čo sa vám hodilo vo Francúzsku, niečo z Európskeho parlamentu, niečo z Belgického parlamentu.
Ale keď ste si už dali tú námahu povedať A, mohli ste povedať aj to B, aj keď chápem, že to sa vám do tohto konštruktu nehodí. A tým B je, že používanie vizuálnych pomôcok je v parlamentoch európskych štátov úplne bežné. Že nosenie tričiek je takisto v niektorých parlamentoch úplne bežné. A tak by som vám to aj rád ukázal, ešte kým mám tú možnosť. Andreja Babiša vám asi, kolegovia z vlády, nemusím veľmi predstavovať. Duslo Šala asi tiež poznáte. Aj sa tu zmenil zákon v minulom volebnom období kvôli tejto firme, aby mohla dostať daňovú úľavu. A škoda, že tu nie je pán poslanec Pavlis, ktorému je pán Babiš asi tiež trochu známy, pretože keby tu bol, tak by som sa ho opýtal, čo si myslí, čo by povedal pán Babiš, keby sa v Českej republike zakázali vizuálne pomôcky. Aj tričko, aj registračná pokladnička, taká detská. Nie, Babiš je váš kamarát. Vy ste mu dali daňovú úľavu, asi 60 miliónov eur v minulom volebnom období. Nie vy osobne. Alebo Český sociálny demokrat, to je spriateľená strana. Pán Rád, toho asi tiež poznáte. Vizuálne pomôcky, aj malá flaštička. Alebo už toľko spomínané Maďarsko. Horný nápis je o tom, že tu funguje tabaková mafia. A spodný: kradnete, podvádzate a klamete. Fides. To je strana pána Orbána, ktorý je, pokiaľ viem, je vám tiež celkom blízky. A špeciálne teda tieto prípady dávam do pozornosti kolegom zo strany Most Híd, aj keď tu nikoho z tejto strany v tejto chvíli nevidím, ale nedivím sa, lebo oni asi vedia, že aj v maďarskom parlamente zmenili rokovací poriadok, kde zakázali používať vizuálne pomôcky a ako už kolegovia spomínali, ten prípad skončil na Európskom súde pre ľudské práva. A okrem toho, že v maďarskom parlamente týchto poslancov aj pokutovali a Európsky súd im priznal odškodné, tak vizuálne pomôcky sa môžu v maďarskom parlamente opäť používať. A ešte trička na záver. Ako vidíte, v Európskom parlamente si ľudia bežne obliekajú trička, napríklad aj s nápisom No sancioni, to je asi po taliansky, allo rascia. A predpokladám, že väčšine v Európskom parlamente sa trička s takýmto nápisom asi tiež nepáčili, ale nezakázali to. Zmyslom vizuálnych pomôcok, dámy a páni, je uľahčiť a zjednodušiť pochopenie niekedy ťažkých a zložitých tém. To si naozaj myslíte, že ak tieto pomôcky vykážete zo sály, tak ich ľudia neuvidia? Veď keď nám to zakážete prezentovať tu, tak ich ľuďom ukážeme mimo sály. A potom nás vykážete z tejto budovy, tak pôjdeme na ulicu. A potom nás vykážete z ulice, z republiky, z únie. Dámy a páni, máte väčšinu,
robte, ako uznáte za vhodné. Je to vaša vizitka. Ale myslíte na to, že šijete budu aj na seba. Lebo raz sa v tej opozícii môžete ocitnúť aj vy. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec. Na vystúpenie pána poslanca Gábora Grendela je 7 faktických poznámok. Uzatváram možnosť prihlásenia s faktickými poznámkami. Poprosím pán poslanec Daniel Lipšic s faktickou poznámkou. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Gábor, že si spomenul ten prístup, akým sa k novele pristupoval, že sa vybrali selektívne hrozienka z jednotlivých parlamentov, z britského to, z holandského to, z Hornej Volty niečo iné. Potom treba hovoriť aj o iných veciach. Hodina otázok, ako funguje v britskom parlamente? Tak ako u nás, že dostane premiér 30 otázok infantilných od vládnej koalície, kedy budete proste ešte lepší? Asi nie. Čo ma však viacej zaráža, je, že pod týmto návrhom sú podpísaní viacerí právnici. A keď som sa pýtal pred chvíľou, že či vôbec čítali posledné rozhodnutia Štrasburského súdu týkajúce sa priamo tejto témy, tak mali taký pohľad do medzipriestoru, že teda asi nie. To je teda dosť smutná vizitka, ako funguje odborná úroveň koalície. Lebo Štrasburg sa zaoberal aj symbolickým prejavom, samozrejme, v kontexte parlamentu, ktorému priznal ochranu podľa článku 10. A už vôbec ten nápad, že pri akejkoľvek rozprave s predstaviteľom vládnej koalície bude mať 20 ľudí možnosť vystúpiť bez obmedzenia, ale nie len z opozície, to považujem za... To nie je nikde, podľa mňa asi ani v Hornej Volte. A s tým prísť do parlamentu a tváriť sa, že sa stanovujú rovnaké pravidlá pre všetkých, je urážka. Je urážka ľudí, ktorí vedia aspoň trošku rozmýšľať, ktorí majú sedliacky rozum, povedať, že 20:1 to je rovnaké pravidlá pre každého. Bolo by možno dobre predtým začať trošku uvažovať.